Dúfam, že mám. Poďte za mnou. Uvidíte banícke nástroje aj stroje, ktoré boli pri práci v podzemí používané. Pre lepšie pochopenie toho, ako tieto stroje pracovali a na čo sa používali, vám chceme niektoré z nich ukázať pri práci v skutočných baniach. Vstúpite do podzemia pešo, pretože naša expozícia sa nachádza v malej hĺbke maximálne 50 metrov pod povrchom. No a to je miesto, ktorý tak to určite nemôže to bať. To určite nie, lebo je to... Poďte sem, Perlo. Výborne. Je to preto, že sme vlastne pozostatok tejto sopky, my to voláme kaldera. Kaldera je kráter stratový vulkánu. No výborne, dobrý ste. Takže dovtedy schválené drahé kovy ako zlato a striebro, hlboko v krátere. Teraz ešte vás poprosím tie inštrukcie ozaj počúvať. Všetci sa musíte zoradiť do týchto kovaníc, do stredu zastúpe po jednom za sebou. Takže každý druhý má lampu, postavte sa tak, aby ste si navzájom svietili, z lampu, bez lampy. Takto? Tak nejak, no. Máme povolené aj nejaké straty, hej, ale tak závisí to na vás. Zvyčajne do tých 2 mesiacov nájdete straty. Môžeme ísť? Máme, že hej. Ideme, lebo je stále rovno. Vypadla elektrika v celom meste, samozrejme aj v tejto bani. Okrem toho, že tu bola tma ako v rohu, tak prestalo fungovať odčerpávanie a táto baňa sa postupne začala naplňať. Našťastie sme to stihli za hodinu výjsť, ale keby sme tam boli do rána, tak by sme sa utopili v tejto bani, pretože by sa táto voda by sa tu dostala. Dúfam, že sa nebude nosiť. Má takú špecifickú vlastnosť, že zlato-strieborný prach sa pri ňom sfarbuje do takého hneda, čiže v podstate nič, to sa v bani lesne nie je ani zlato, ani striebro, lebo striebro je tak sfarbené do šedosiva. Čiže to sa najskôr musí upraviť, až potom je z toho to, čo baníci naozaj, alebo to, čo ľudia chcú, a toto je to, čo baníci chcú. Takže, čo vidíte tuto, tento zlatý prúžok, tu, čo ide, čo zťahne v podstate po celej tejto, po tomto jaspise v podstate, no tak to je tá bohatá zlatá ruda a šedosivé pásiky tu sú strieborná ruda. Takže toto je to, čo baníci chcú, ale to sa musí upraviť, hej. Takže to zabudnite na tie rozprávky, ale Indiana Jones, že išiel do aztéckej jaskyne a našiel tam toľko zlata, že ho to až oslepilo z tej žiary, keď tam s faklou zasvietil. To sú hlúposti, hej. To sa všetko musí upraviť na povrchu. Čau. To šmíka všetko. Pozor na hlavu, Mišo. Ty to zapravda, nie? Píce zlata. Keď jeden spadne z vrchu, tak všetci zhanú. Píce zlata. Ťažný dátel a ťažný je preto, lebo ho ťahajú kone. V princípe to funguje tak, že každé rameno ťahá pár koňov. Keďže tu máme 6 ramien, koľko koňov? 6. No, 12. Zlako. Ľudské masti ešte. Majú silu koňa. Takže 12 koňov tu pôsobilo naraz, ale každý stroj bol rôzny, keďže každý stroj má rôzne počet ramien. No a vďaka ozubeným kolienkám, ktoré tu vidíte, sa točia dvakrát túče naraz opačným smerom. Naozaj boli taký malý, že Enderman. Boli to špiatko, tak boli mali, ale asi nie až tak. Ty kozo. Jaký fúrik? Na to. Na takom sa včera vozili. Kája. Pekné.
Sprievodca nás zamkol. Nie, čo sa stalo? Čo sa stalo? A všetko to vypadlo? Bože, to strašné. Pretože sa viac bojíte, kde učia. Všetci tu zahynieme. Mikey! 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 Dobre, super. Dobre, paráda. On ešte môže natáčiť Karol.